Množstvo ľudí sa včera večer sústredilo a stovky svetielok sa rozsvietilo pred spojenou školou vo Vrútkach, pred miestom ohavnej tragédie, akú si Slovensko nepamätá. Rukou 22-ročného Martinčana zahynul zástupca riaditeľky školy Jaroslav Buc. Učiteľ matematiky a chémie sa vlastným telom postavil násilníkovi, aby ochránil životy detí a svojich kolegov. Obetoval pri tomto najcenejšie, svoj vlastný život. Násilník mu uštedril niekoľko bodných rán a napriek obrovskej snahe a resuscitácii sa ho žiaľ už zachrániť nepodarilo. Jaroslav Buc skonal tam, kde to najviac miloval. V škole medzi deťmi, lebo pre učiteľstvo sa narodil. Rozlúčiť sa s ním prišli terajší, ale aj bývalí žiaci či študenti. Prišli mnohí učitelia z iných škôl, aby vzdali hold svojmu kolegovi, ale prišli aj ľudia, ktorí ho síce nepoznali osobne, no stal sa pre nich hrdinom. Aj na sociálnych sieťach sa objavilo množstvo komentárov, ktorými ľudia, známi aj celkom neznámi, vyjadrili poklonu nad hrdinským činom a veľkosťou tohto obľúbeného a vždy pozitívne naladeného pedagóga. Pán učiteľ Jarko Buc, aj my sa skláňame pred vašou odvahou, že ste neváhali položiť svoj život za život svojich žiakov a kolegov. Čest vašej pamiatke.